Čaute ľudia, ahojte, vítajte pri ďalšom unboxingu z Gearbestu, veci z Gearbestu. Ideme si otvoriť ďalšie veci, ktoré mi poslal Gearbest. Dnes tu mám takýto pekný kváder. Poďme sa pozrieť, čo je vnútri tohto kvádra. Je to buď reprák na Bluetooth, alebo to je mikrofón. Hej, neviem, ktoré z toho to je. Napísal som vám na Instagram, že ešte dávno, pred mesiacom možno, že ľudia, aké veci by ste chceli z Gearbestu, že čo mám zobrať, lebo vždycky mi dajú oni, že mám na výber nejaké veci v hodnote a že si ich mám proste vybrať, hej. A ja som povedal, že čo chcete, vy, že takže zober mikrofón, sluchatka, alebo reprák. A ja som si povedal, že keď už ide to leto, tak zoberiem reprák, pretože idete niekam k vode, zoberete si bluetoothový reprák, počúvate na celé kúpalisko Kaliho, všetci na vás majú nervy, ale vy si to užívate, áno. Ale ešte som zobral ten mikrofón, ale ten ešte neprišiel asi, lebo toto vyzerá ako reprák, hej. Toto by ste mikrofón s ramenom moc asi nenapchali, neviem. Poďme sa pozrieť, poďme to otvoriť. Hneď tu na mňa vyskočila nejaká vec, nejaký sáčok s káblom a pozor, product specification. Je to reprák. Speaker, panel, speaker, wooden box, control panel, speaker, wooden box, speaker, panel. Dobre, to bolo asi moc, že? Product, čo? Problem detection, matters needing attention, nejaké oné hovadiny. Ježiš, a tu máme niečo. Dobre, idem čítať. Dobre, už dosť bolo čítania, hej, to bol iba taký vtip, také predĺženie videa, nech mám 10 minút. Máme tu AUX kábel, prvýkrát, čo mám k bluetoothovému repráku AUX kábel, celkom dlhý, to sa zíde, to je vždycky potrebné, AUX kábel. A potom je tu asi micro USB, hej, to je asi na nabíjanie. Je tam ale iba z USB z druhej strany, že tam není žiadna predĺžovačka, žiadna tá koncovka, žiadny ten charge stable, ale tak to je jedno, to sa dá nabíjať aj cez komp. A teraz, ľudia, hlavný, jak sa to hovorí, hlavný chod večera, tento veľký polystyrénový kváder. Wow, to je úžasný reprák. Takto vyzerá spredu, takto vyzerá zozadu a z bokov, hej. Veľmi super reprák. Ďakujem, že ste si pozreli toto video, ľudia. Dajte like, odber, koment, dajte zvonec, zapnite a vidíme sa na budúce. Čaute. Samozrejme, zase to bol iba vtip, zase to bol iba taký žartík. Poďme sa pozrieť, ako vyzerá ten reprák teda. Ty kokos. Musím povedať, že toto je asi najkrajší reprák bluetoothový, ja si urobím takto stojan, počkajte. Toto je asi najkrajší bluetoothový reprák, aký som kedy v živote videl. A to už som ich videl fakt veľa. Aj Selassie, čo robil unboxingy na tie krátery, tak sú akože pekné. Ale toto je asi najkrajší reprák, aký som videl. Aha, takže. Tu máme control panel, áno, vidíte. Hej, vidíte snáď. Potom tu máme 1, 2, 3, 4 repráčiky. Tu máme subwoofer normálne, dieru od subwoofera. Môžete tam strčiť nič sa donútra nestrká, hej, je vám to jasné? No, on. A? Oh, ale blíka power asi je vybitý, počkajte. Nie, ešte sa nebudem pripájať. Ešte si ideme pozrieť prevedenie. Mne osobne sa páči ten drevený dizajn. Je to drevo. Cítiť, že je to reálne drevo, alebo takéto poloplasto drevo, že tam je ako keby zmiešaný aj do toho plast.
Má to normálne takúto krásnu štruktúru, pekne nejaký dub alebo čo to je, namorený dub na červeno. Hej, je trocha väčší, áno, akože chápem. Chápem, že veľa z vás teraz bude hovoriť, že ale to je veľký prak, to je moje zrebovnosti. Ale proste je to veľké asi ako 2-litrová fľaša a není taký ťažký, je dosť ľahký. Takže myslím si, že úplne v pohode to zmestíte do batohu vedľa vášho krabicového vína a môžete ísť na kúpalisko s kamarátmi počúvať Kaliho. Určite si myslím, že sa to zmestí do batoha, že to nie je taký problém nosiť. No potom tieto 4 repráky sú pobronzované, hej, vnútri je proste čierna výplň a okolo je bronz, či koper, meď, sorry, medené, troška som sa okašľal. A predpokladám, že to medené sa tak do týždňa zošúcha, neviem. Potom tu hore máme teda control panel, ktorý je celkom taký veľký, taký hojný, že tam je veľa tých tlačítok. A inak tu je čo, má takéto nožičky do legumové, hej, z dola také 4 bodky. A uvidíme, no. Poďme ho vyskúšať teda zapnúť, poďme ho skúsiť spojazniť. Dobre, je on. Idem sa skúsiť pripojiť cez telefón. Možno není nabitý, jak sa volá tento reprák. Find WeSpeaker. WeSpeaker. Mám. Volá sa WeSpeaker. Povoliť synchronizovanie kontaktov. Dobre, fúha, som pripojený. OK. Myslím si, že by sme si mali pustiť pesničku, ale rozmýšľam, ktorú, aby som nedostal copyright. Pustíme si túto. Mňa osobne zaujíma na tom najviac, že či ten reprák bude mať dobré basy. Lebo väčšina týchto audio prístrojov na Bluetooth majú úplne zlé basy, aj výšky. Proste máte taký plitký zvuk, taký čudný, divný, plechový, taký, že ne. Ale dúfam, že budem mať dobré basy. Stál okolo asi 50 eur, myslím, stojí, nie som si s tým, musím to pozrieť dole. V popise budete mať samozrejme link, dole v popise je link na tento reprák, takže kľudne si ho choďte pozrieť, hej. Tracky sú teraz in, ej, 22 rokov virgin, ej, v mobile ti ak moje views, ej, deti ma žeru, to je plus, ej, každý mesiac vyššia výplata, ej, napady berem len od brata, ej, štúdiu, v ktorom som sám, maka tam môžem jak pán, som ako Gogo bez talentu, kanál bez vlastného kontentu, vyzerá jak teaser na banku, zapredám za chvíľu aj manku, zriedam ich bol som jak feťák, ej, teraz ich nemám, som feťák, ej, počúvaj môj preho slabý, ej, som mám drahý sprať. Akože, neviem, čo si mám myslieť, pretože tie basy sú také, že chceli by byť, ale sa držia tak stranou, ale za to celkom výšky sú v pohode, aj celkový zvuk repráku neznie zle, len tie basy sú také, že je ich počuť, ale nie, skúsim pustiť nejaký hard bass. Dobre, pustím nejakú pesničku, ktorá má že bass test. Musím nájsť takú pesničku, ktorá není copyrightovaná, lebo nechcem dostať strike na video, takže toto by hada mohlo byť v pohode. Ja sa cez to budem snažiť rozprávať, aby ten YouTube bot nezistil, že vlastne to není moja pesnička, ale že toho rozprávam. Ale myslím, že si ešte môžete celkom vychutnať tie basy a... Ale sú tam! Je tam počuť ten bas. Akože... Je tam aj normálne vidno, že sa proste ten reprák, počkajte. Vidíte to, nie? Vidíte to. Takže, basy tam sú. Sú tam aj výšky, aj ten zvuk je dobrý. Ja som z toho prekvapený celkom dosť. Myslel som si, že to bude zlé, akože nechcem nič hovoriť, ale keď vám niečo príde z Číny, tak väčšinou nemáte veľké očakávania, hej? Ani som pri tomto nemal veľké očakávania, ale akože celkovo tomu dávam 7 z 10, lebo stále by to mohlo byť lepšie. Ale design je podľa mňa špičkový, design je proste, toto mi sa páči, takýto design, vyzerá to ako z 50-tých rokov, keby ste ten reprák doniesli, alebo z 20-tých rokov nejaký americký proste reprák. Takže to sa mi určite páči, za tomu dávam milión bodov. Potom jednoducho z toho panelu, to je proste úplne easy, ľahko sa napojíte, není problém s párovaním, napojíte sa, nastavujete si zvuky Bars Choice, je tam AUX kábel k tomu zadarmo, tomu dávam ďalšie plus, má dobré basy a výšky, tomu dávam plus a som z toho dobre prekvapený, v milom, v dobrom, čo?
Takže za mňa 7 z 10. Myslím si, že to splnilo všetko, čo to splniť malo, aj keď som veľa očakávaní teda nemal, ako vravím. Ale ešte aj manuál je úplne ľahký, jednoduchý na dve strany. Takže to je super, super. Ja tomu dávam 7 z 10, za mňa je to very nice, Evision schvaľuje. Ak chcete tento reprák, ak sa vám zapáčil a potrebujete nejaký nový bluetoothový reprák a chcete celkom dobrý reprák, určite si choďte pozrieť tento dole v popise, dám tam link a neostáva nič iné, aby ste iba dali like, odber, koment a zapnite si zvonec. Chcel som dneska točiť, že budem prerábať najhoršie musicaly, ale nemal som na to teraz čas, takže to bude na budúce, na zasať ešte, to bude dobré video. Kľudne mi posielajte nejaké zlé musicaly na môj Instagram, ktorý je dole v popise. Posielajte mi tam vaše najhoršie musicaly, ktoré ste našli. Nie vaše, ale také, čo ste našli, že sú najhoršie musicaly, hej. Že napríklad pesnička ide a ľudia neotvárajú ústa. Posielajte mi to na Instagram do súkromnej správy. Ďakujem pekne. A vidíme sa na budúce. Čaute ľudia, ahojte. A za chvíľu máme 70 000. Na to sa tešte, vymyslíme niečo. Čaute ľudia, ahojte. Ďakujem, že ste pozreli toto video. Majte sa.